Tak sme sa z Detvy presunuli do Dlhej, aby vám Mišo ukázal ideálny prejazd zákrutov a hlavne na miesto, kde som dal svoj prvý lakeť a následne ucho. Takže nechám majstra, nech sa tiež niečo naučíš. Čo sa týka zákruty, budeme sa baviť o tom, že mám tu zákrutu, ktorá je reálne tu na Drahej, kde robíme kurzy bezpečnej jazdy. Čiže nie je tá cesta rozdelená na jazdné pruhy, berme to tak, že toto je môj jazdný pruh. Z tohto smeru budem prichádzať na motorke, ktorú vidím takto z vrchu, to je teda motorka, to sú riadidlá. Není to nejaký že krížik, že tam máte zahynúť. Čiže toto je motorka. Každú zákrutu v rámci stopy budem začínať na vonkajšku, prechádzať vnútrajškom a zase končiť na vonkajšku z jediného jednoduchého dôvodu, aby som si polomer tej zákruty, ktorý mám tu teraz, dajme tomu aj takýto, pokiaľ ten oblúk bude takýto, dajme tomu, tak ten polomer je o mnoho väčší. Čiže vždycky si tú zákrutu sa snažím otvoriť najviac, ako sa mi dá. V realite mám len ten svoj jazdný pruh, ktorý môžem využiť. Samozrejme, bývajú tam špinavé krajnice a rôzne ostatné veci, takže veľmi opatrne. Tú dráhu máme relatívne čistú, takže môžeme využívať naozaj celý rozsah tej dráhy. Ako náhle mám nejaké tempo, to by som si mal prispôsobiť na také, v ktorom tú zákrutu myslím, že zvládnem. To znamená, budem mať čas, kedy si môžem nejakým spôsobom dobrzdiť. Začal som brzdiť, mám tu nejaký brzdný bod, tu som spomalil a dostanem sa k bodu, ktorý sa volá, že bod točenia. Tam už začínam meniť smer jazdy. Pokiaľ nejdem na dráhe, že nejaké bomby, alebo idem najmä tomu v bežnej cestnej premávke, v bode točenia by som mal mať to tempo nastavené tak, že som si istý, že tú zákrutu, alebo si to myslím, že tú zákrutu zvládnem. Ako náhle som v bode točenia, s brzdením by mal byť v podstate koniec a postupne sa dostávam do nejakého uhla tej zákruty. Veľmi dôležitý bod je ďalej apex. Vidíte, že nezačal som točiť veľmi skoro a nešiel som do tej zákruty touto čiarkovanou stopou takto, aby som zase nemal problém tu. Hej. Čiže radšej si spravím väčší oblúčik na tej bodkovanej čiare a do apexu, na ten apex sa dostanem neskôr, keď si to trošku opravím, aby mi to celkom sedelo. Tu sa dostávam na apex a odtiaľ to sa zase nechávam vynášať von. Pokiaľ by sa mi stalo, že stále tu mám príliš vysokú rýchlosť, ja si môžem dovoliť do určitej miery ešte využiť tú dráhu na to, aby som si to dobrzdil. Samozrejme nie už s takou maximálnou intenzitou. V bežnej premávke je to lepšie, aby som v tom bode točenia už to tempo mal nastavené. A ako náhle začínam zatáčať, postupne si otvorím plyn a tú zákrutu prechádzam jemne pod plynom. A ako náhle už sa tá zákruta otvára a vidím, že ten koniec, je tam nejaká rovinka, môžem si ten plyn otvárať. Podľa toho, koľko si ten plyn otvorím, podľa toho mi bude otvárať aj ten uhol. Čiže keby som ho tu otvoril veľa, môže sa mi stať, že ma začne vynášať sem. Čiže ten plyn si potrebujem otvárať pekne postupne a čím je motorka rovnejšie, týmto aj viac si otvorím. Čiže tá motorka na to reaguje a to je to, tá korekcia toho smeru tým plynom, no korekcia, ovládanie smeru motorky tým plynom. Koľko si otvorím, toľko mi to bude tú zákrutu otvárať. Mal by som skončiť zase niekde na vonkajšku tej dráhy. Takto detailne to trafiť, ono je to dosť náročná vec, samozrejme treba si to natrénovať a dobre trafiť, viete, zákrutu, ktorú poznáte. Celkovo, keď jazdíte na okruhu, tam je, ja neviem, vymyslím si 15-20 zákrut a kružíte tam niekoľko rokov a nenatriafate to aj tak úplne dobre. Čiže na tej ceste naozaj skôr opatrnejšie voliť si tú defenzívnejšiu stopu, držať sa viacej na vonkajšku, pokiaľ v realite je nejaký strom alebo čokoľvek, kvôli čomu ja tu nevidím, nemôžem do tej zákruty vleteť rýchlo a začať točiť príliš skoro, aby ma to neprekvapilo, že tá zákruta možno bude pokračovať až sem niekde a pôjde takto ďalej a ja jednoducho tou stopou budem mať tu obrovský problém. Ľahko to vyzerá na papieri, ťažšie sa to robí, ale za tréning robí majstra. Práve to chcem povedať, že doporučujem si to prísť vyskúšať túto nadlhu, ktorú si videl už vo veľa záberoch. Tu si videl aj detailne, jak Mišo pomáha tým jazdcom, jak prechádza tými zákrutami. Tu je na to ideálne. Toto je super, že aby si aj chápal prečo, jak to je vlastne, jak si on podal na papieri. Ale príď si to vyskúšať túto nadlhu, príď si to vyskúšať na okruhu. A ešte rád by som spomenul jednu vec, ktorú sme vlastne nespomenuli. Toto mi poradilo, inšpirovalo ma. Ohľadom
nálepiek klopiča, ale treba to vriť spolu, nejak harabín, hláskova to, klopiča, keď absolvuješ motoškolu Jariabka, dostaneš nálepku a to ťa oprávňuje potom chodiť na dráhu pred kurzom, je to pravda? Áno, áno, my vždycky, keď máme skupinový kurz, tak pred tým kurzom vieme pustiť ľudí, ktorí u nás boli na kurze už predtým, trénovať na dráhu, je to také malé akéby motofitko pre ľudí, ktorí sa chcú zdokonaliť a na tej dráhe niekedy sú 15 minút, niekedy pol hodinu, niekedy dokonca aj celú hodinu, nechceme za to peniaze, ale je to minimum, je to minimum, čo pre tých našich ľudí teda vieme spraviť. Čiže nelen absolvuješ kurz, ktorý ťa posunie, ale potom si to následne môžeš chodiť aj trénovať, vlastne vždycky, keď tu máte kurzy. Presne tak. Vždycky, keď je skupinový, celkom fajn je napísať možno dopredu cez nejaký WhatsApp alebo cez Messenger, cez čohokoľvek. Tí ľudia, ktorí už u nás boli, kontakty na nás majú. Áno, máte ten kurz, môžem prísť jazdiť, odpíšeme áno, alebo nie, možno kurz sa presunul a prídeš sem a nikoho tu nebude. Takže vždy je dobre si to potvrdiť. Asi všetko, mňa už čakajú ľudia, Radimko. Práve takže preto letím veľmi končíme. Pekne za všetko. Maj sa, dúfam, že ti to pomohlo. Čau.